Čaute, chcem vás privítať pri prvom dieli nášho nového programu Kavička s developerom. Dneska je tu síce stolička prázdna, no od ďalších dielov si tu budem pozývať mojich kolegov, ktorí sa venujú vývoju softvéru alebo DevOps inžinierstvu. Pri prvom dieli vám budem chcieť ukázať technológiu GitHub Actions v spolupráci s Azure Cloudom. Náš prvý problém bude, že by som chcel ako povedom, nejaký manažer mať svoje CVčko uložené na nejakej verejnej stránke. Chcel by som k tomu využiť nejaký verejný cloud s najlepším hostingom zadarmo a chcel by som k tomu využiť štandardnú HTML technológiu CSS. Celý tento projekt by som chcel mať uložený na GitHube, aby som mohol využiť GitHub Actions a deployovať toto riešenie priamo do cloudu. Aby som vedel v budúcnosti veľmi rýchlo to CVčko updateovať. Dobre, tak teraz si môžeme povedať, aké technológie k tomu budeme potrebovať a využijeme. Rozhodol som sa pre cloudové riešenie Azure, kde využijem statické web aplikácie. Popis tohto riešenia viete nájsť na stránke, ktorú vám teraz ukazujem. V podstate jedná sa o app service, ktorý teda nepodporuje žiadnu backendovú technológiu ako je Node.js alebo Java. Pozrieme si aj pricing, ktorý k tomu je, aby som potvrdil, že teda vieme to urobiť zadarmo. Tak pre hobby a personálne projekty je to teda zadarmo, kde teda mám v podstate môžem si vyrobiť dve domény, môžem mať SSL certifikát a môžem využiť nejakých pol giga per aplikáciu. Ďalej by som chcel využiť k tomu GitHub. Ja som si našiel na GitHube nejaký projekt, kde už je urobený CV template, aby som teda nemusel všetko písať odznova. A teda len reusnem tento projekt. Tak môžeme ísť na to. Čiže ako na to je, že tento projekt nemusíte vypoužiť ten istý, môžete použiť nejaký iný, ktorý si nájdete. Tento projekt si forknem do svojho GitHubu. Vyrobím si nový repozitár, nazvem ho CV, dám create. Tak, následne viem v Azure portáli si vyklikať aj novú statickú web aplikáciu. Čiže hľadám static. Výborne, našli sme si. Následne vyrobím. Spýta sa ma na meno, čiže nazvem si to tiež takto jednoduché CV. Spýta sa ma do akého, v akej domene to chceme, alebo teda v akej krajine chce mať hostované riešenie. Nám to môže byť jedno teraz momentálne a spýta sa nás rovno, že kde chceme brať zdrojový kód pre túto stránku. A teda rovno nám to ponúka možnosť GitHub, čiže rovno nám to prepája tieto dve technológie a viem využívať viem benefitovať z tohto prepojenia, čiže nechám sa autorizovať voči GitHubu. To mi automaticky natiahne moju organizáciu, to je moja personálna GitHub stránka a vyberiem si projekt, ktorý by som chcel. To je ten, ktorý som forkol a nazval som si CV. Použijem master branchu. OK, takže môžem to vytvoriť. Čiže teraz nám Azure vytvára statickú web aplikáciu. Ako náhle nám ju vytvorí, tak si môžeme pozrieť do GitHubu, kde som si forkol ten template CVčka, ktorý by som chcel použiť. Ja si môžem pozrieť, ako reálne to CVčko vyzerá. Čiže nejak tak to vyzerá template, ktorý by som chcel vyeditovať na svoje účely. Čiže, aby sme zistili, že čo sa vlastne deje, tak sa ešte raz naspäť vrátim do GitHubu, kde si môžem skontrolovať kolónku action, kde vlastne tým, že som prepojil
Azure Static Web App s GitHubom automaticky mi tu naimportovalo actions, ktoré teda sa automaticky spúšťajú po prvej inicializácii. A teda respektíve je to naviazané na event pushovania kódu do GitHubu. Čiže ako náhle ja pušnem kód svojej lokálneho stroja do GitHubu, tak mi to aj spustí túto action. Čiže toto nám nejaký čas potrvá, kým nám GitHub vyrobí prvú inicializáciu tohto projektu na webe. Čiže medzi tým, ja si prichystám aj lokálne prostredie, používam aplikáciu GitHub Desktop na MacBooku, kde si teda pridám repozitár, lokálne repozitár z GitHubu. Vyberieme si náš projekt, ktorý sme forkli. Vyrobí nám to na lokálnom počítači súbor, folder, kde teda nám uloží kód z GitHubu. Ja používam na programovanie Visual Studio Code. Open folder, čiže otvoríme si. Projekt. Výborne. No a teraz tu vidíme natiahnutý celý projekt lokálne. Medzi tým nám určite už GitHub dokončil akciu s deploymentom do cloudu. To si môžeme skontrolovať. Založka actions a zase áno, čiže všetko je zelené, to znamená, že aj nám deployment prešiel. Ako si skontrolujeme, že sme úspešní? Prejdeme opäť do Azure portálu a Azure nám rovno vygeneroval URL adresu, kde teda si to vieme skontrolovať. Výborne. Je tam ten template, ktorý je publikovaný aj v GitHube. Čiže teraz by sme to chceli upraviť, aby to teda bolo pre naše potreby. Nebudem ja teraz upravať tu celé CVčko, nie je to účelom tohto prezentovania, čiže ja len upravím teraz momentálne v rýchlosti meno. Čiže mám tu, že Michal Kováčik, čo úplne štandardné HTML-očko, keďže vlastne template som si vybral, že je HTML-CSS. Tak, to nám stačí, ešte upravím header či title. Kováčik, výborne. To uložím. Automaticky nám to v GitHub desktope zaznamenalo zmeny, ktoré by som chcel teda pushnúť alebo teda commitnúť do mastra, či vlastne do nášho GitHubovského projektu. To sa udialo a teraz si skontrolujeme opäť GitHub Actions a opäť začal akciu na update. Čo to znamená, že sú splnené všetky podmienky, ktoré sme si na začiatku povedali, a to je, že mám svoj projekt na nejakom public cloude, viem si ho rýchlo meniť cez úpravy na lokálnom stroji a teda pushovanie zmien do GitHubu, ktorý mi automaticky po zmene spúšťa action, ktorá mi deployuje zmeny do Azure Cloudu, teda do statickej web app servisy. Dobre, čiže GitHub Actions nám ukončil deployment a my si môžeme skontrolovať výsledok. Opäť ako? Otvoríme Azure portál, kde pôjdeme na linku, ktorú nám Azure vygeneroval.
Výborne, tam už Michal Kováčik, ako vidíte, aj v title, čiže dosiahli sme svoje zmeny. Máme to na public stránke. Ako, môžete sa ešte pýtať, že teda OK, ale takýto názov si nikto nezapamätá, to je v poriadku, pretože statická web aplikácia podporuje aj aj zmenu hostnameu. Neviem, že potom to mám. OK. A to teda vieme zrobiť v configuration. Nie, custom domains, pardon. Kde si teda, ak si zaplatíme domenu u nejakého providera, tak si teda vieme ju pridať tu na a využívať iné domenové meno. Ďakujem vám za pozornosť, to je pre dnešok všetko. Chcem vás s týmto pozvať na sledovanie ďalších epizód, ktoré sa budú venovať problematikám programovania, hlavne v Java, v dotnete, alebo teda iných technológiách. Ďakujem za pozornosť.